Tak samozřejmě ta chvála patří především, co říkal Palo, bojovníkům undergroundu a MMA, kteří dobojovávali dneska i se zlomenou nohou, jako třeba Nicholas Krivák, který celý třetí kolo měl zlomený 3 články v noze a stejně to doboxoval, takže neskutečný. Ahoj, takže vítam ťa u nového videa a dnes si povieme niečo k Octagonu 30, ako to vlastne bolo, nakoľko každý, kto ma sleduje na mojich sociálnych sieťach alebo kto sleduje samotný Octagon, vie, že som sa predstavil na poslednom Octagone 30. Keď toto točím, je vlastne týždeň od zápasu, takže po opadnutí emócie šli bokom, takže mal by som s čistou hlavou všetko vedieť vysvetliť, ja dúfam. Poďme teda na to. Pum. No ako som sa k tomu vlastne dostal? 2 dní pred Octagonom, keď som doslova jedol zemiakový šalát a sedel pri vianočnom stromčeku. Šalalát in the sunshine. Mi došla ponuka, či by som nechcel zápas na Octagon 30. Hovorím si, že fú, ty kokos, že neviem, o čo síce ide, ale hneď som im vlastne povedal, nech zistia viac informácií, aj keď som nebol v príprave, nakoľko celý december som nerobil nič. Sem tam som si chodil zabehať, bol som na zopár tréningoch, ale v skratke bol som úplne bez prípravy. Hovorím si, že toto by bolo celkom akože pankáčina zobrať zápas 2 dní pred podujatím. Kým tréner a manažér zisťovali informácie potrebné k podujatiu, s kým pôjdem, kedy pôjdem, ako pôjdem, tak som si spísal pre a proti a v podstate u mňa pre vyhralo, nakoľko som potreboval nejaké peniažky do Tajska, nakoľko tretieho prvý som mal odlietať. Už som mal kúpenú letenku, zaredené veci atď. A hovorím si, že tak peniažky sa mi zídu, buchnúť zápasy chcem a urobím si dobré meno na Octagone, nakoľko Octagon sleduje strašne veľa ľudí a je to posledný event v roku, takže myslím si, že ešte viac. Supera som vôbec nevedel, bolo ich viac, tuším, že padli aj 3-4 mená. No a ďalej sme čakali na ďalšie inštrukcie a telefonaty. V podstate som priebežne kývol na každého, ale potom mi prišiel telefonát, či vezmem zápas s Radkom Roušalom, že je troška ťažší odo mňa, že koľko vážim ja a tak ďalej. Tak si hovorím, že prečo to nezobrať, že v podstate ja sa nebojím žiadnej výzvy, takže to vezmem. Čo sa týka váhy, mal som 72 kg, nakoľko som bol vyžratý po sviatkoch, všetko všetci poznáte určite. A Radek mal tuším nejakých 75. Povedal som hneď, že s váhou to nejako hrotiť nemusíme, nakoľko by som vedel povedať, že to poďme 70-ku, tú 70-ku by som odvodnil v pohodičke a Radkovi by som to mohol spraviť o trošku ťažšie, ale hovorím si, že keď on má 75, ja mám 72, urobím si v pohode cestu, dám si nejakú bagetu na pumpe. Hľadám raj na ceste peklom, žereme pumpové jedlo. A takže poďme nejakú 74, som povedal. Tak sme to dali v pohode, takto, dohodli sme to, dohodli sme podmienky a šlo sa na vec. Ešte v tú noc som vycestoval z Košíc do Banskej Bystrice, odkiaľ sme vyrazili do Brna, aby sme tam stihli byť včas na váženie. Mexičan Nicholas Krivák. Na váženie sme došli včas. Váženie bolo celkom ostré, ako ste mohli vidieť, aj napriek tomu, že mi Radek v backstage podal ruku ako kamošovi. Váženie z mojej strany samozrejme prebehlo v pohode, nakoľko ako som už spomínal, tak som podvážil skoro 2 kilá a to som si dal ešte raňajky a bagetu na pumpe. Po vážení som si splnil nejaké povinnosti, čo sa týka točenia a fotenia a šiel som na izbu. Celý čas som bol vlastne dobre nastavený, bol to deň pred zápasom, takže som celý deň meditoval, oddychoval som, robil som si nejaké dýchové cvičenia, rozmýšľal som možno nad nejakou taktikou. Večer sme si dali s Vladom ešte jeden ľahký tréning a po tréningu, keď som išiel do sprchy,
mi prišla správa, že Octagon stiahuje Radka zo zápasu kvôli jeho kontroverznému tetovaniu Adolfa Hitlera. O tetovaní som sa dozvedel v podstate ešte na obede, keď daný novinár na Twitteri zverejnil tú fotku, ale nejako som tomu nedával váhu, keďže som si neuvedomoval následky, aké to môže mať, takže v podstate som ešte bol v kľude. Ako náhle ale prišla správa, že Radka sťahujú, tak trošku ma to rozhodilo, musím sa priznať. Toto rozhodnutie Octagonu som plne chápal a podporoval, ako som sa aj vyjadril na mojich sociálnych sieťach, ale predsa len sa ma to troška dotklo, nakoľko som meral cestu a je taká tá pankáčina toho, že zobrať zápas 2 dní pred zápasom ma tak hnala vpred a teraz sa troška vytratila. Inak samozrejme verím, že Radek sa s týmto tetovaním už nestotožňuje, ako sa aj sám vyjadril a určite si to dá pretetovať, k tomu sa teraz vyjadrovať nemusím. Následne nastala otázka, čo bude s mojim fightom ďalej. A ja sa musím priznať, že už vtedy som nemal moc chuť zápasiť. Ako som spomínal, vytratila sa tá taká pankáčská chuť zápasiť, nakoľko proste som bol bez prípravy a bola by to iná vec, ak by som absolvoval celú prípravu a takto narýchlo by sa mi zmenil super. V tomto prípade by som určite bral každého supera, nech len mám zápas. Ale v tomto prípade to bolo iné, nakoľko ja som tú prípravu neabsolvoval a zobral som to takto od vianočného stromčeka, ako som spomínal. Dostal som teda ponuku, či nechcem zapasiť s Ludekom Gregušom z Aplik Muay Thai. Prvotne som to moc zobrať nechcel, ale nakoniec som si to trošku v hlave zrovnal. Hovorím si, že nemám čo stratiť, urobíme dobrý fight, takže idem do toho. Ďalší deň už bol vlastne deň zápasu, ja som si dal raňajky, potom nejaký stretching, meditoval som, dal som si obed, pospal som si, celkovo som bol veľmi super nastavený, potom mi prišli katmeni spraviť tapy, potom sme išli na halu, tam som sa super naladil a rozcvičil a do zápasu som nastupoval úplne super naladený a zahriatý a celkovo nástup som si užil, nakoľko som tam mal aj svoju nastupovku z Ulickú hviezdám. Tu niekde budeš mať aj link, ak by si chcel. A ako vravím, nástup som si užil a celkovo to na mňa malo dobrý vplyv. Thai boxer, ktorý ve svých 20 letech šahá po první 50 odbojovaných zápasů. Což je fantastická bilance. V zápase som to mal v pláne rozbaliť až v druhom kole, nakoľko Ludek predviedol v prvom kole a teda v celom zápase krásny pohyb a troška mi to znevýhodňoval, nakoľko tá klietka bola celku veľká a nevedel som sa k nemu dostať. No a v podstate v druhom kole, kedy som to mal v pláne rozbaliť, tak som si zlomil nohu. V podstate, keď som dostal ten taký úder, čo má štrajchov, spadol som na tú nohu. Keď som vstal, vedel som, že je zlomená, alebo teda minimálne podvrhnutý členok a bolo to ako svinia, fakt to bolelo. Nejako som doboxoval druhé kolo, Vlado sa ma pýtal v rohu, či to nechcem akože zrušiť a hovorím, že nie, že idem ďalej, proste, že idem, určite tento zápas dokončím, ako ste mohli vidieť, zápas som dokončil, ako tak, supera som s tou nohou moc nevedel dohnať, takisto som nevedel ani kopať, no a zápas som doboxoval. Po zápase sme hneď šli do šatne, dal som si na to ľad a snažili sme sa volať sanitku, to ale troška nebolo možné, tak sme rýchlo s Vladom utekali do nemocnice, kde mi ale zistili na rentgene, že je to zlomené, no a teda čakala ma ťažká noc a ťažký nasledujúci deň, nakoľko v noci som spal možno 3 hoďky, čakala ma cesta do Košic, akože jednak s bolestiami a jednak som na tom psychicky nebol moc dobre, pretože sa mi to Tajsko zrušilo, ktoré som vybavoval predtým možno aj 4 mesiace, tak som bol celý z toho taký nesvoj, rozrušený, celý Silvester sa mi tým pokazil, ale ako vravím, po opadnutí emócií už ma napadali lepšie myšlienky a snažil som sa v tom hľadať len to pozitívne a verím, že všetko bude super. Musím z tohto zranenia vyťažiť čo najviac, psychicky ma to určite posunie vpred, vrátim sa silnejší
a keď sa mi noha zahojí, tak určite smerujem do Tajska. Na záver by som sa ešte chcel poďakovať všetkým, ktorí mi písali pekné správy, veľmi ma to povzbudilo, bolo ich fakt veľa, myslím, že dodnes som na všetky neodpísal, takže vopred sa ospravedlňujem všetkým, ktorým som neodpísal, ale bolo toho fakt veľa. Dobre, tak máme tu teraz záver k Oktagonu 30, som snáď povedal všetko. Ak sa ti video páčilo, určite zanechaj like. Ak nemáš odber na kanále Muay Thai Space, určite to naprav. A chcel by som dať ešte do pozornosti, od zajtra, od pondelka, čo je 10.1.2022 do 24.1. budú prebiehať zľavy na muayspace.sk a môžeš si zakúpiť hociaký kus oblečenia. Budú tam veľké zľavy, to znamená, že až 50%, čo sa ale vyplatí, takže určite choď do toho a vidíme sa v ďalšom videu. Pum!